Zdravíčko, vítam ťa pri ďalším vydaní záhoráckého farmvlogu. Tentokrát to bude s číslem 20 a je to po velice dlhej dobe. Konkrétne, co som sa kúkal, naposledy som vydával farmvlog pred 2 rokama a byl o kryštáli, ktorý sme si zadovážili. Takže ešte raz ťa vítam pri sledovaní tejto akéby obnovenej série záhoráckých farmvlogů, kde sa vlastne sústreďujú títo videá na to, aby som vám predstavil naše stroje, ktoré máme na našom hospodárstve. Keby si náhodou nevedel, o co ide, že si tu nový, kúkni aj ostatné farmvlogy, najlepší od prvého dílu, kde vlastne vysvetľujú, o co tady ide. V skratke, sme malá farmička na západe Slovenska a snažíme sa ukázať ľuďom, že dá sa hospodáriť aj z úplnej nuly. Nemusíme mať k tému nejaké zdedené pozemky, družstvo alebo co. My sme začínali fakt, že úplne z ničeho a dá sa to. Což vlastne ešte aj v týchto ďalších videách si ukážeme, že kam sme sa vlastne za tát dostali. Aj za títo 2 roky, kedy som vlastne farmvlogy nejak hlavne kvôli časovým dôvodom nestíhal točiť, tak uvidíte, že vlastne dá sa, len človek musí ich chceť. No ale nebudu to už vícej natahovať. Dneska si predstavíme ďalší stroj, ktorý máme na farmě, alebo teda na našem hospodárstve. Je to stroj, ktorý sme kúpili na jeseň minulého roka 2025. Byli sme proňho až u Trenčína, alebo teda za Trenčínem. No a ten stroj není nic iné, jak stará klasika. Tada! Asi to není dobre vidieť. Dám to takto z tohoto pohľadu. Kdo to spoznává, ešte skôr než to pomenujú, víte mi do komentáru napísať, o jaký stroj sa jedná. Kdo s týmto už niekedy jel, alebo ste ho už niekedy videli. Tí starší, no nepoviem starší, ale skúsenejší už poznajú tento stroj určite. Ja si ho dokonca také pamätám, keď tady premávali po našej dedine jeden za druhým. No a teda nejedná sa o nic iné, jak o rozmetadlo maštálneho hnoja, samozrejme. Tu vám ukážu štítek, kto by náhodou nevedel, jak sa volá. Je to RMA 8. Nie je to dobre vidieť, ale je to tam vyrazené RMA 8. Konkrétne tento typ je z roku 1986, takže tento rok slaví narodeniny, konkrétne 40. Takže je starší jak ja, ale dúfam, že bude fungovať. Ne, však už fungoval na jeseň. Dobre, co sa týka tohoto rozmetadla, vidíte teda, že je jednonápravové, poháňané kardanem. Tu ho vidíme, taký šohaj, brzdené klasicky vzduchovýma brzdama. To označení RMA 8 znamená, že teda ten objem by miel byť 8 kubíku, čiže uveze okolo 8 tón, ale samozrejme záleží od hnoja. Niekedy je ľahší, ťažší, to sa ťažko takto určuje, ale každopádne RMA 8 by mielo znamenať, že 8 kubíku odveze. Takto to tu vypadá vzadu. Co sa týka toho, jak funguje toto rozmetadlo, tak vlastne vidíte tu také pásy na podlahe spojené retazama. Kardan títo pásy poháňa, oni sa pomalíčky posúvajú dozadu, tým pádem posúvajú hnúj. Tady máme také, vidíte to také jak lopatky, ktoré to rozdružujú ten hnúj, hádžu ho sem na túto zadnú desku. Tak to ukážu. Áno, hnúj postupuje sem na tú desku, o táto spadne dole a títo lopatky sa točá a rozhadzujú ho dozadu aj do stran. Takže v celku jednoduchý stroj, ale velice dobrý.
Takto si ešte kúknem z tejto strany. Dobre, dôležité, tak jak každý stroj treba mazať, všade tu máme mazničky, dokonca tu sa aj olej doléva. Táto páka by nám mala slúžiť na rýchlosť tých retas, že buď pomalší alebo rýchlejší, aby padali. Tu máme prevodovku, všetko treba mazať, ale říkám, ten stroj by nemal byť až tak zložitý. Tady sa kúkame, je to hodne zaprasené, pretože keď sme rozmetali posledne, tak nebylo zrovna ideálne počasí a ešte sem ho nejak nestihlo čistiť. Takto vidíme ten kardan, on ide vlastne zepredu až sem dozadu. Sú tam vždycky strižné kolíky, keby náhodou nejaký veľký kameň sa tam dostane, dlaždica alebo čeho, nejaký kus železa, tak aby sa nedolámalo celé rozmetadlo, tak sa strihne jednoducho kolík a sme v klide. Horší je to, že keď máte plné naložené a niečo je vnútri a vy to musíte vidlama rozhrabávať. Takto to nejak vypadá vnútri. No my už sme túto mašinu teda použili na jeseň, kedy sme rozhadzovali hnúj a musím povedať teda, šlapalo na jedničku. Takže tí páni, ktorí určite sledujú tento farm vlog, tak teda aby ste vedeli, generálku, alebo teda prvú jízdu zvládol na jedničku. Tento podvozek není originál. Originál remácky podvozek je taký, že toto vrchné rozmetadlo, tá korba sa dá vymeniť, dá sa tam dať treba klasická vlečka, fekál alebo barco. Ale toto je robený podvozek, čiže není to úplne originál, ale to myslím, není až taký problém. Hlavne nech to funguje. Takže toľko asi k rozmetadlu. Lesci by ste mieli nejaké otázky, kľudne sa pýtajte alebo postrehy. Kto jezdil niekedy s takýmto rozmetadlem, kľudne môžete do komentára napísať, budú rád nejaké skúsenosti, my ho ešte nemáme dlho. Vlastne len jedno rozmetání sme s ním absolvovali. Takže budú rád za každé rady, postrehy, co a jak, na co si dávať pozor. No a abych okolo toho zase 2 hodiny nekecal, blábole. Mám natočených úplne pár kratulinkých videí aj z roboty, jak sa s ním teda pracovalo. Tak vám to tu pustím, aby ste videli aj ukážku z práce, jak teda reálne fungovalo. No a za mňa, keby to miel zhodnotiť len po tej prvej zatím práci, za tá jednotka z hviezdičku, pretože sa nepokazilo nic, fakt šlapal úplne na jedničku, nenechal nás štychu. A za mňa za tá pecka. Uvidíme po viacerých sezónach, či názor nezmením, môže sa stať. Každopádne za tá perfektný stroj. Jak som říkal, klidne napíšte do komentáru, aké máte vy s ním skúsenosti. Prípadne, či si ich pamätáte, jak tady jezdívali, možno aj ve vašich dedinách. Ešte, abych nezapomnel, chcú pozdraviť Fraňu s Davidkem. Konečne som natočil farm vlog, máte sa na to dívať. No a na závier už vám teda len pustím video a ja sa s vama teda lúčim a teším sa pri ďalším farm vlogu. Miejte sa krásne a nech sa vám darí. Čau.